Čau, posolenka. A dneska to bude také video, také netradičné video. A mimochodom sa chcem ospravedlniť, že som sa vám nejaké dni ohlásila, ale pred dvoma dňami sme prišli z dovolenky a nemala som čas natočiť nejaké video. Furt som proste mala niečo a na dovolenke som radšej ani netočila, aby to otcino nezistil. A jediné, čo som natočila, bolo 5 sekundové video a to bolo iba listy a to. Takže viete, každý chce relax na dovolenke, nechce sa tam ešte otravovať s nejakým natáčaním. Ale ja by som to akože natáčala, ale nechcem, aby to otcino zistil, lebo by to bolo dosť podozrivé, tak sa vám strašne ospravedlňujem. Každopádne vám to porozprávam, proste sme tam prišli, vybalili sa, šli na pláž, som teda dosť opálená a proste relaxovali sme ako na každej dovolenke, cvičilo sa tam a tak, ale to radšej teraz nejdem rozoberať, pretože dneska to je iné video. Ak niektorí z vás poznajú po česky pojem destrukčný denník, je to vlastne taký denník a ja som ho objavila v tulipe Pantarej. Stál nejakých 6,90, boli tam dva také veľké, ktoré stáli 6,90, jeden taký malý, ktorý stál 4,90. Ale samozrejme, ja som taký maniak, že som si musela kúpiť ten najdrahší, že? Boli tam dva také, ale jeden sa mi páčil viac, lebo ten druhý sa mi dal taký fejkový, ten som nevidela zatiaľ u žiadneho youtubera, ale ten, ktorý som si kúpila, už som videla u veľa youtuberov a strašne som ho chcela. A ešte, aby som nezabudla, mi mami nakúpila ešte jednu knihu, ktorú som tiež dlho chcela, lenže mi ju niekto nechcel kúpiť. Takže asi sa teraz všetci budete pýtať. Čo ty tú knižku máš až teraz? Čo mi ju mám už dávno? Pochopte, že ja som tú knihu chcela a nikto mi ju nechcel kúpiť až teraz. Takže predstavujem vám moju novú knižku, ktorá sa volá Google Chalon z internetu. Je to proste úplne super knižka, je vlastne takáto, Google Chalon z internetu, tak so ZDU som si už odlepila tú cenu. A vlastne, ja som to zatiaľ dočítala tunak, som čítala, no počkať, tunak je Google slovník, som nečítala celý. Som prečítala zatiaľ tri strany a tak, túto záložku som už mala dávno, ale páči sa mi to zatiaľ, je to zaujímavé, má tam o svojom živote, ako proste začínal a tak, takže Google Chalan z internetu som dostala, ale destrukčný denník vám teraz ukážem. Ešte som chcela dodať, že toto bude na viacero časti, lebo si ho tam budem akože plniť. Takže vám budem ukazovať na video, ako si ho budem plniť, vyzerá nejak takto. U nás sa to volá Odvaž sa blázni. Môj bláznivý zápisník sa to volá, bude to husté. No je Kerry Smith štart a je tam vlastne takých veľa úloh. Tak, takže poďme sa spolu to pozrieť. Takže tunak máme ten denník, odbier sa. Tunak je na konci taká úloha. Tunak som tiež odlepila tú cenu a posledná úloha je, že zalep zápisník a pošli si ho. To je podľa mňa dosť škoda, pretože si akurát celé toto si vypíšete a potom si ho máte iba tak zalepiť a proste zatvoriť. A stalo to 6,90. Viete, akože ešte neviem, či to splním, ale uvidíme. Takže prvé tu. Olivia sa môj bláznivý zápisník, proste to, čo je tunak. Takže tu nič. Tu je nejaké upozornenie, ktoré teraz nechcem čítať, pretože by sme sa tým iba zabávali. Proste tak. Prečítajte, zapnite si to a čítajte. Sorry. Je to to? Tu je ešte niečo také, že on tom zapisníku a blbá. Takže. Ideme to plniť. Takže. Najprv prečítam všetko, potom to budeme vyplniť. Takže jednotka. Tento zápisník patrí. Napíš svoje meno bielou farbou,
napisuje meno nečitateľne, napisuje meno drobným písmom, napisuje meno odzadu, napisuje meno veľmi slabo, napisuje meno veľmi veľkými písmenami, adresa, telefón a číslo. V prípade nálezu tvojho... Teda... Bože, ja to teda nechcem čítať. Bla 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 bla. Sorry, ak niektoré úlohy nebudem plniť, lebo možno niektoré potreby nebudem mať po ruke, alebo proste tak. Takže začneme. Tento zápisník patrí. Napíšem si tam svoje pravé meno, hej, a proste si to potom niečím zakriem. OK, už to tu mám. Takže dvojka. Napíš svoje meno bielou farbou. Dobre. Počkaj, musím pohľadať, či mám bielu. OK, máme tu bielu. A napíšem tu teda bielu. To bude dobre. A takže bielou farbu už píšem. Píšem tam normálne svoje meno a priezvisko, takže hej. Ale la la la. Počkaj, teraz neviem, kde som skončila. Super. Ja si to robím takto. Nie, počkaj, takto. Tak. Pozriem sa. Skoro vôbec nič je vidno iba. Dobre som to napísala. Dobre, toto je trošku blízko to meno a priezvisko, hej? OK, takže vidno to ukážem vám ako. Proste, tam sa to iba tak lesknem, takže to moc nevidno. OK. Ja si porazím z toho stojanu. Aj vás. Tak to sme všetci. OK, dúfam, či už to nepadne. Bože, neviem, či by som to tak zakryla. Počkať, skúsim týmto. Dobre. OK, ďalšia úloha je... Napisuje meno nečitateľné. No tak to teraz neviem, to ma teraz tak nenapadla. Už je večera, už som mi vypla mysel. Tak na budúce videjka vám to ukážem. Teda to stínem a ďalšia úloha je... Napisuje meno drobným písmom. OK, ideme teda na to. Počkaj, drobným písmom, hej. Počkaj, drobným písmom. Počkaj, ale to by si tiež asi nemali vidieť. No proste vám to potom ukážem. OK, tak vám to asi ukážem. Moje pravé meno je Lenka Vašková. Napisujeme na drobným písmom Lenka Vašková. Lenka Vašková, hej. Dobre, ďalšie je napisuje meno odzad, takže. Takže. Aknel. Aknel. A voš. Teda avokšak. Presne tak, avokšak. Dobre, to máme splnené. Sorry, ak to nevidíte. Takže ďalšia úloha je. Napisuje meno veľmi slabo, takže... Snažila som sa čo najslabšie, aj keď asi tak moc nevyzerá. Prepáčte, vypla sa kamera, takže snažila som sa čo najslabšie. Keď asi tak moc... No, stačí. Toto je slabšie. Dobre, takže ďalej je... Dobre, boha.
ďalej adresa, čo tu nebudem ukazovať, ani moje telefónne číslo. Takže to teraz vyňaháme. Odrobím nejako, ale mimo videa. Takže tu sú inštrukcie. Inštrukcia číslo 1. Zápisník si vezmi so sebou, kamkoľvek pôjdeš. Druhá inštrukcia je postupuj podľa pokynov. Ďalší, teda pokynov na každej strane. Trojka. Poradie nie je dôležité. Štvorka. Inštrukcie si vysvetli, ako chceš. Peťka. Experimentuj. A tu je rob aj to, s čím úplne nesúhlasíš. Dobre, takže to by pre toto video bolo všetko, lebo ja už musím spať, lebo je večer. Lúči sa s vami vaša LPS Lenka a nezabudnite sledovať druhú časť, ale možno si niektoré úlohy urobím aj bez kamery, proste pretože ja chcem si proste tak pohodlí si to urobiť a proste nemusím to všetko robiť iba pred kamerou a proste tak, ale uvidíme. Takže zatiaľ majte a sorry, že som sa ešte raz dlho neozvala. Je to vážne odo mňa hnusné, ale prepáčte, vážne sa ospravedlňujem. Mám vás všetkých rada, nebojte sa, neprestávam a ahojte, dobrú noc.